Ľudia, čaute. Vítam vás pri dnešnom streame. Mali by sme už fungovať. Dneska sa pozrieme samozrejme na DaVinci Resolve Studio znova, alebo teda DaVinci Resolve aj klasické. A pozrieme sa konkrétne na pluginy. Ako si ich nainštalovať, kde ich hľadať, čo sú to pluginy a čomu nám vedia pomôcť. Takže ja začnem takého základu. Ja dúfam, že ma dobre počujete. Keby ste ma náhodou nepočuli dobre, tak mi to prosím vás napíšte do komentára. Asi tu ešte nikto nie je, ale nevadí. Ja sa pozriem, nastavenie prenosu, by to malo fungovať všetko. Chat mám zapnutý. Do komentára asi. Dobre. No, začneme od takého základu, že čo sú to vlastne pluginy. Plugin je v podstate taká nadstavba do DaVinci Resolve. Či už do DaVinci Resolve alebo iných programov, samozrejme iné programy majú pluginy, nie tieto konkrétne, ale ja, keďže pracujem s DaVinci Resolve a venujeme sa strihu videí, tak to bude konkrétne pre DaVinci Resolve. Či už pre DaVinci Resolve klasické, alebo niektoré fungujú len na DaVinci Resolve Studio. No, ale ja som si pripravil aj takýto papier, jak v roku 2004, aby som nezabudol. A inak, keby ste nevedeli, kto som, ja som Matúš Takáč, venujem sa tvorbe videí, striham videá pre rôzne firmy, pre seba, tvorím prevažne videoklipy pre slovenských interpretov. A ak by ste ma chceli nájsť na nejakých sociálnych sieťach, tak ma nájdete na Instagrame, hlavne ako Matúš Takáč, Videomaker, alebo tuto na YouTube a budem vám rád veľmi, keď mi dáte odber, aby som mohol pre vás tvoriť viacej takýchto videí. A teda ešte raz, DaVinci Resolve ponúka možnosť si pridať tieto pluginy veľmi jednoduchou cestou. Väčšinou je to cez nejakú inštalačku, ktorá vám pridá rôzne doplnky. Ja vám môžem ukázať takto aspoň na začiatok, aby ste vedeli, že o čo sa jedná. Keď si tuto dám napríklad efekty, tak sú to tiež v podstate pluginy. Niektoré sú priamo už nainštalované v DaVinci Resolve a niektoré teda si musíte doinštalovať. Sorry, mňa tu vybehla jedna časť, alebo teda jedna hláška, takže som to len čítal, ale ja tu môžem pridať nejaké video ešte, alebo aspoň fotku, aby ste vedeli. Tu mám tu aj video dokonca. Klaudiu, tak si Klaudia použijem tvoje videjko dneska. Dáme si takúto časť nejakú na timeline. Timeline už určite všetci poznáte, čo to je, ak ste tu pripojení. A teda, prejdem do efektov a hej, dajme tomu takýto nadpis. Tak toto je už samostatný plugin, ktorý ja som si stiahol, ktorý mi robí takýto nadpis do videa. Hej, vy nemusíte žiadne efekty nastavovať, toto samozrejme všetko, čo uvidíte v rámci tých pluginov, väčšinou sa dá nastaviť alebo nakonfigurovať aj priamo v DaVinci Resolve, ale zaberie vám to mnoho času. Pričom si takýto plugin môžete stiahnuť a ušetríte kopec času. Hej, že vám to, dajme tomu, uľahčí to napísanie, ja tu napíšem tutoriál. Hej, a máme to už tam napísané, ja nemusím nič robiť cez Fusion. Keď sa prepneme do Fusionu, tak neuvidíme to, dobre, nevadí. Dobre, to vymažem. Hej, to bol jeden napríklad typ pluginu na text. Ďalší typ pluginu môže byť aj nejaký efektový. Dajme tomu niečo takéto, hej, robí to také preblesky, alebo nejaké lens flare a podobne. No, ale teda, kde máte také pluginy hľadať? Väčšinou to ponúkajú rôzni tvorcovia, napríklad za oplatku toho, že im dáte odber, svoju e-mailovú adresu, môžete si to stiahnuť. Ponúkajú to aj rôzne shopy, v ktorých si to viete kúpiť za nejaký obnos peňazí. A teraz sa na to môžeme pozrieť. Ja sa snažím, to uvidíte, len si toto nastavím prenos. Ja som si tu už prichystal nejaké stránky, na ktorých to môžeme hľadať. Dúfam, že to vidíte. Ale samozrejme, mali by ste to vidieť. Dobre. Napríklad takýmto jednoduchým napísaním do Google DaVinci Resolve Free Plugins si viete nájsť rôzne stránky, kde si takéto pluginy môžete stiahovať. Ja som tu otvoril nejakú stránku, že krok.io a tu už máte nejaké referencie alebo nejaké články o tom,
niekto napísal blogový článok, kde vám zoradil nejaké pluginy, ktoré, dajme tomu, oni používajú, hej, a môžeme tu vidieť, že nejaký Autosubs, čo je na AI, subtitles, alebo na nejaké generovanie titulkov, nejaký editing, load management, hej, false colors, film grain generátor a podobne. Takže takto si môžete hľadať napríklad na Google tie pluginy. Alebo tuto máme Mr. Alex Tech, od neho mám už pár pluginov, ktoré tu mám. Napríklad používam Magic Zoom. Je to taký plugin, ktorý vám v podstate urobí jednoduchú animáciu zoomu a potom odzoomovania, čo vám vie ušetriť dosť veľa času, keď to nemusíte robiť ručne. A takýto plugin si viete stiahnuť jednoducho. Kliknete na ňo, zadáte tú e-mailovú adresu, Get Now, príde vám inštalačný súbor, ako môžete vidieť takéto DRFX vo väčšine prípadov. Niekedy je to možné, že vám príde taký makro súbor. Ten makro súbor si musíte nainštalovať priamo do vášho programu, ktoré si potom aj ukážeme pri jednom konkrétnom plugine, ale to až trošku neskôr, keď prejdeme k jednej spolupráci z Nova Plugins. Teda väčšinou tento súbor Magic Zoom si viete dvojklikom iba nainštalovať jednoducho. Ja skúsim nájsť, mám tu napríklad Nova Film, hej, takže, tak toto asi nie. Dajte mi sekundičku, ja to tu skúsim nájsť, ja som to mal asi aj stiahnutých niekde. Nova Titles, dajme tomu, hej, tuto vidíme novatitles.drfx, keď na to dvakrát kliknem, tak mne sa už ukáže, pretože mám ten plugin nainštalovaný, tak sa mi ukázalo, že či chcem prepísať pôvodné Nova Titles, vy tam budete mať niečo, či chcete nainštalovať. Tak hej, ja dám override, vy dáte install. A po nainštalovaní sa vám väčšinou v týchto efektoch alebo Resolve FX tie samostatné pluginy objavia, ale toto bude asi v FX. A ja keď si tu napíšem, že Nova, tak tie titles tu nie sú akurát, ale čakajte, dáme Toolbox, hej, tuto už to máme, hej, Nova Titles. Čo sú v podstate toto je textový plugin, ktorý vám, máte ako keby takú šablónu, alebo ako by som to nazval. Máte šablónu toho efektu, alebo toho nadpisu. A vyberieme si, ktorý by sme chceli, ja neviem, takto tu máme napríklad tento slide, hej. Tak jednoducho si viete zobrať, natiahnuť ten Nova Slides, a keď sa pozriete, tak už sa nám to takto pekne tam prizumuje, alebo teda prislajduje. Väčšinou tie pluginy sú nastavené tak, že ich môžete rôzne nastavovať. Či už tam dať iné písmo, inú šírku, alebo zmeniť farby, tak to sú také najzákladnejšie veci. Hej, dáme tuto, napíšeme tutoriál. A k tomuto samozrejme môžete tie pluginy všelijak kombinovať. A ja vám ukážem ešte ten zoom, ale ktorý robím trošku inak. Nedávam ho priamo na samostatnú vrstvu, ale väčšinou ho dávam do efektov. A tuto dáme Adjustment Clip. V podstate ten Adjustment Clip je taká neviditeľná vrstva, na ktorú môžete hádzať takéto efekty, ale není to priamo hodené na tom danom zábere, čo je výhoda, lebo keď si nejaký efekt nastavíte, ako chcete mať napríklad tento zoom, čo vám ukážem, tak ho potom viete aj kopírovať inde. Dáme teda zoom a vidíme tu Magic Zoom Free, čo je free plugin. Tento konkrétne môžete použiť aj priamo v DaVinci Resolve. Nemusíte mať DaVinci Resolve Studio verziu. Hej. Keď si všimneme, teraz to pustím, tak sa nám to pekne prizumovalo. Keď kliknem na ten Adjustment Clip, tak po pravej strane máme ešte položku, že FX, kde si to vieme nastavovať. Ja prejdem niekde, kde už to je zazoomované a dajme tomu, že ja by som chcel ten zoom ešte väčší. Trošku viac takto dajme tomu doprava, trošku dole. Keď si všimnete, tak sa mi to pekne tam zazumuje. Keby som to náhodou, čo je teda výhoda toho Adjustment Layer, ako som povedal, že tu by som nechcel už mať, alebo teda tu by som ešte nechcel mať ten zoom, tak ja si viem túto Adjustment Layer presunúť a keď to pustíme a chvíľočku počkáme, hej, tak sa nám to prizumuje tu a odzoomuje. Čo je teda tá výhoda toho, že ja si môžem nakopírovať jednu vrstvu, druhú. Keď máte dlhé video, tak je to určite plus. Keď ja to trošku skrátim, aby sme nečakali dlho. Teda keď to pustím, tak môžete vidieť, zoomuje sa to, kde presne potrebujem. Si to môžem posunúť, kde budem chcieť.
Hej, a toto je tá výhoda toho, že keby ste to chceli robiť sami, tak musíte to kľúčovať, musíte tam ten zoom dávať a prípadne tam zapínať ešte nejaké, dajme tomu motion blur a podobne. Pričom pri tomto plugine, tak ho tam máte už automaticky vstavaný. A viete to zapnúť jedným kliknutím, hej, že ja si dám motion blur on, alebo teda zapnem, hej, a už pri tom zoomovaní už mi to robí takéto zoomové rozmazanie. Takže toto je taká podstata tých pluginov. Má vám to ušetriť hlavne veľa času a keď používate nejaké efekty často, tak ich nemusíte zase od začiatku robiť. Niektoré pluginy si viete vytvoriť aj sami priamo v DaVinci Resolve ako makro, ale to tu nebudeme teraz preberať, ale dá sa to samozrejme urobiť. Ešte čo je moje také, alebo teda to k tomu prejdeme potom. No ja si otvorím znova to Safari. A toto sme si prešli, sorry, ja sa pozriem, aby som na nič nezabudol. No, ideme sa pozrieť na tie Nova plugins. Mám spoluprácu teraz s týmto e-shopom, alebo s týmto človekom, s Martinom, pozdravujem ho, ktorý mi zaslal nejaké pluginy, aby som vám ich mohol aj odprezentovať. Napríklad máme tu Nova Blur, Nova Film, Nova Zones, Nova Liquid Glass, Nova Translation, Nova Deliver, Nova Titles. Tieto tri sú dokonca zadarmo, takže si môžete stiahnuť. Je to Nova Titles, Nova Terz a Nova Tidy. Takže ja sa napríklad pozriem na to Nova Titles. Nie. Nova Titles vám pridáva 40 efektov textových, ktoré si viete vy uspôsobiť. Je to taká šablóna, ako som hovoril. Hej, stačí tu dať download free, uložiť. Je to na stránke novaplugins.shop, takže budem rád, keď si to tam zakúpite, alebo teda stiahnete zadarmo. Zase Nova Titles, to je to, čo som hovoril. Nainštalujete dvojklikom. Prejdeme tuto do efektov. Ja napíšem Nova. A ako môžete vidieť, tu je Nova Caption. Hej, to sú také titulky, ale tuto máme Nova Titles. To zobrazí sa vám to takto klasicky v tomto Effects. Ak by sa vám to tam nezobrazilo, tak iba vypnite, zapnite program a nemalo by to robiť problém. A ja si vyberiem napríklad tento Nova Stack. Hodím si ho tuto na tú vrstvu a ideme si to prepísať. Toto more by som chcel dať, že tutorial DaVinci. A máme takýto pekný predpripravený efekt. Ja toto kľudne dám preč, aby nás to nerušilo. Hej, a už tu máte prednastavený pekný ten zoom out, alebo teda zoom in, ktorý vám prislajduje ten text trošku. Keby sme ho chceli zmeniť, mne sa nepáči tá zelená farba, tak prejdem tuto dole a môžem si tú farbu meniť. Hej. Dokonca on tu urobil taký gradient, s ktorým si to pekne viete nastaviť. Ale ja tú zelenú dám na nejakú inú radšej, dajme tomu len takúto dáme červenú. Samozrejme, tým, že je to gradient, tak to musíme na dvoch vrstvách meniť. Dáme to tiež také do oranžova niečo. Tak, super. Máme tam ešte niekde zádrhel. Aha, to je táto vrstva. Hej, tu chcem oranžové, červené a tuto stredné. Dáme tiež nejaké takéto viac do červená alebo do oranžová. Hej, a máme tam taký pekný gradient urobený. Klikneme, ešte teda chcem zmeniť, ešte takto, sorry, keď nebudete chcieť tam gradient, tak stačí kliknúť na túto šipku, čo tam je, vymazať a nechať iba jednu farbu. Takže ja tuto nechám takú nejakú sivú, nejakú bielu alebo niečo také. Hej, môžem čisto bielu nechať. Keď chcem zmeniť font, tak samozrejme, môžete si tu zmeniť font. Taký chcete, ja dám tento. Môžeme si nastaviť aj veľkosť tých titulkov, alebo toho titulu. A spodný si môžeme nechať tak. Ak by ste chceli trošku viacej sa s tým vyhrať, tak sa viete ešte prepnúť do Fusion, kde si otvoríte ako keby celé to makro toho pluginu. Ja vám to takto dám, aby ste to videli.
Je tu toho dosť, čo tu urobil, hej, ale ja si to rozdelím na nejaké vrstvy. Tuto je Nova text 2, to je ten spodný, Nova text 1 je ten vrchný. Tu sa s tým viete ešte viacej pohrať, ale z nejakého dôvodu mi to teraz nejde. Takto. Sekunda. V podstate tuto môžete vidieť, že jak ten plugin celý vyzerá, alebo to makro toho pluginu. Ale z nejakého dôvodu nechce sa mi posúvať. Aha, toto máme takto. No dobre, sorry. Tak toto z nejakého dôvodu mi nefunguje, neviem prečo. Super, sorry, dnes na zlej vrstve som mal kliknuté. Hej, keď si napríklad kliknem na to Nova M1, tak si pekne ešte ten text viem posunúť a prispôsobiť. Lebo aj s týmto už by to nejde, to stále. Takto, Nova M1. A posuniem si to, dajme tomu viac doľava, ale teraz nechcem tam mať takéto medzery, takže asi spacing dám menší. Zase sa prepnem Nova M1 a posuniem si to, chcel by som to mať nejak takto. Keď sa vrátim naspäť do vrstvy, tak vidíme, že už to mám posunuté. Hej, takže takáto jednoduchá práca v podstate s tými všetkými textami. Môžete si tu hodiť hociaký chcete, ja tu môžem vám ukázať aj iné od iných tvorcov, ale odporúčam používať tieto. Toto sú napríklad už nainštalované pluginy, alebo teda texty, ktoré má DaVinci v sebe. A keď prejdeme nižšie, ja by som tu mal mať ešte nejaké, napríklad aj takéto niečo. To tam asi neuvidíte teraz. Čo som si stiahoval z Envato. Sú rôzne ešte stránky, kde si zaplatíte mesačné predplatné a môžete si tam nasťahovať, koľko chcete tých pluginov. Toto je napríklad také, že nám tam príde čas, ale pozerám, že toto sú storičkové, tak ideme ešte ďalej. Tuto máme také, že Cinematic Title, dajme tomu. Čo som si tiež stiahol niekde na Google. A máte tu už predpripravený text. Toto je také pekné, používa sa do filmov alebo do klipov. Ja by som tu chcel nazvať, že nemám čas. A takto si to pekne viete prispôsobiť, ušetriť kopu času, hlavne nervov niekedy, hlavne pri tých animáciách. Nemám čas robiť vlastné animácie. A takto si to pekne zmeníte podľa vašich referencií. Ďalší tip na pluginy sú napríklad, to trošku posuniem, takto to mohlo byť. Ďalší tip sú transition, alebo teda nejaké prechody. To si tiež viete v rámci pluginov stiahnuť a Nova nám tiež ponúka prechody. Ja si tu dám Nova a keď prejdeme nižšie, tak tu je Nova Transition. Tu sa mi bohužiaľ z nejakého dôvodu nenačítali obrázky, ale nevadí. Dajme tomu, že by som chcel nejaký glitchový prechod, tak stačí to zobrať odtiaľ. Nainštalujete to zase takto jednoducho, ako som vám ukazoval. Pridáte si to na ten prechod, kde chcete. A keď si to pustíme, tak teraz mi to bude asi trošku sekať, hej. A vidíte, robí to taký efekt prechodu. Keď ja to trošku takto posuniem, nech to vidíme lepšie. Skúsim niečo takéto, dajme tomu. Sorry, neviem, prečo sa mi to seká, skúsim nastaviť menšiu rýchlosť. Alebo teda menšiu kvalitu, hej, vidíte, a robí to taký slide up. Keď si kliknete na daný prechod, tak zase si ho viete trošku upravovať. Či už nejakú kvalitu, angle, alebo teda smer, do ktorého sa to má točiť, takže takéto jednoduché to je. Neviem, skúsim tento zoom in, to by sa malo zase prizoomovať.
Hej, a zase sú to veci, ktoré nemusíte robiť ručne, ale zjednodušia vám takto prácu, hej, že keby takýto efekt, tak podľa mňa trvá, že minimálne 5 až 10 minút, aby ste si ho urobili a keď si to nazbierate, alebo keď si to spočítate za jeden rok pri všetkých projektoch, ktoré robíte, vie vám to hodiny času ušetriť a tým pádom aj nervov. Väčšinou tie pluginy nie sú nejaké extra drahé, takže určite sa to oplatí kúpiť. A veľa z nich viete nájsť na internete teda zadarmo. Keď sú to už nejaké prémiovejšie, tak to stojí pár eur. Môžeme sa pozrieť, že koľko to napríklad na tom Nova Shope stojí. Dáme katalóg. Hej, dajme tomu Nova Blur 18 eur, Nova Zones 8 eur, Nova Film 8 eur, takže není to nič strašné. Alebo teda nič extra drahé. Prejdeme naspäť do DaVinci. Čakajte, ja sa pozriem, či tu alebo som mi vypol nejakým spôsobom. Dobre. Naspäť do DaVinci. Ďalší typ efektov, alebo teda ďalší typ pluginov, ktoré sú, tak sú nejaké efekty. Dajme tomu, tuto môžeme vidieť Nova Film alebo Nova Blur. Ja vám ukážem tento Nova Film. Tie efekty sú rôzne. Napríklad tento vám pridáva taký šum do obrazu. Zase zmením playback na rýchlejší, alebo teda na väčšiu kvalitu. Keď vidíte, tak teda urobilo nám to taký šum. My si ten šum vieme zase nastavovať, ako chceme. Hej, tu máme Super 35, dajme tomu 16 mm, 8 mm, prípadne nejaké rôzne typy, ako boli kedysi na kamerách. Môžete si tu rôzne nastaviť bloom, halation, teraz to nefunguje, alebo teda nie je to vidieť teraz. Hej, grain size, hej, chceme menší, väčší. Prípadne ešte vám ukážem na inom efekte. To nebude zase od nova, ale ako takýto halftone, hej. Celé sa tu načítava, hej, takýto halftone retro, prípadne tieto light leak, ako som vám ukazoval. VHS efekty. Že je to taký rozmazaný šum. Často sa to používa teraz vo videoklipoch. Takýto efekt, vyzerá to ako starý film. A nemusíte to nič ručne robiť, nemusíte si stiahovať nejaké overlaye z YouTube a z kadejakých stránok, tak toto máte priamo v plugine. Je to náročnejšie na počítač, ako keby ste tam dali overlay, ale zase je s tým jednoduchšia práca, viete si to nastavovať. Keď si stiahnete overlay, dajme tomu z YouTube, urobíte tam nejaké opacity alebo nejakú priezračnosť, tak vy sa s tým napríklad šumom už neviete vôbec hrať. Ako som ja to nastavoval v predchádzajúcom kroku, takže tu nám to dáva oveľa viacej možností toho, ako to nastaviť. Hej. Či už je to nejaký TV efekt, VHS noise, hej, že si dáme väčší, menší, čo pri tých samozrejme nebudete môcť. Máme tu aj otázku. Čauko, mám 360-kovú kameru a dá sa nejak využiť DaVinci, nechce sa mi to exportovať z jedného do druhého a ešte to zmenšuje kvalitu. Bohužiaľ, neviem ti povedať, 360-kovú kameru nepoužívam, ale keď mi napíšeš na Instagram, tak môžem ti to skúsiť prezistiť, ale nie som si momentálne teraz vôbec istý. Prepač. Nepoužívam 360-kovú kameru, plánujem si ju kúpiť, ale zatiaľ som k tomu nemal nejaký dôvod alebo nejaký projekt, kde by som to vedel využiť, takže som to vôbec neriešil. Vytvorím si novú timeline teraz, alebo iba tuto si zmením. A ukážem vám ďalší veľmi dobrý plugin od Novy. A to bude už asi taký posledný, a potom sa rozlúčime pomaličky. Ja si to len nastavím vertikálnu časovú os. Čo veľmi často vidím, či už pri kolegoch alebo pri tvorcoch videí na Instagrame, je to, že nerešpektujú ako keby také safe zóny, hej? Že ten text vám im príliš uteká, dajme tomu do toho srdiečka, alebo sa prekrývajú texty so spodnými nadpismi, tak Nova nám urobil veľmi dobrý plugin, ktorý sa volá Nova Zones. Ten keď si nahodíte na vašu timelineu, alebo dajme tomu na túto vrstvu, ja to dám zase na adjustment clip, nech s tým vieme hýbať. Máme si Nova Zones. Tak môžete vidieť, že on nám už pripravil tie safe zóny. Tu môžeme vidieť,
v tomto, ako keby v tomto oblúku, ako by som to nazval, tak toto je naša safe zóna, do ktorej vieme, že keď vložíme text, obrázok alebo niečo, tak sa to nebude prekrývať napríklad s týmto lajkom, komentárom alebo prípadne so spodným textom. Čo je veľmi veľká výhoda toho, Reelska, TikToky, Shortsy to môžu mať všetky trochu inak posunuté, takže keď si klikneme na ten adjustment clip, prejdeme do efektov, tak ja si tu viem zmeniť. Napríklad mám tu TikTok, mám tu Shorts, ako môžete vidieť, jemne sa to mení, nie je to niečo extra veľký rozdiel, ale predsa je to tam. Hej? A vy keď dajme tomu veľmi široký text, tak môže sa stať, že ho ľudia nebudú vedieť čítať, lebo im tu bude teda zavádzať ten komentár. Čau, kde seženú títo pluginy? Tieto pluginy vieš zohnať, ten, ktorý som ukazoval konkrétne tu, tak novaplugins.shop. Kľudne ti to hodím aj tuto do chatu. A máš tu niektoré pluginy zadarmo, napríklad Nova Thirds, Nova Titles, Nova Captions tam ešte nie je. Viete si ich stiahnuť úplne zadarmo, prípadne keby ste chceli ten Nova Zones, tak stojí 8 €. Sú tam teraz zľavy na niektorých tých pluginoch, keď si ich kúpite, podporíte aj mňa, aj výrobcu týchto pluginov. Veľmi, veľmi dobrý človek, spoľahlivý. Komunikoval som s ním už niekoľkokrát a máme aj ďalšie tipy, alebo teda ďalšie nápady na pluginy, ktoré by sme chceli robiť, takže kľudne aj tuto priamo na stránke môžete napísať, že aký typ pluginu by ste mali záujem a keď to bude možné, tak sa to bude dať vyrobiť. Prípadne ešte si vieš nájsť aj iné stránky, hej, toto je moja spolupráca s tými Nova, ale môžete si napríklad tento Magic Zoom si vieš stiahnuť na alextech.com, to ti tam tiež môžem hodiť. A tuto je to za výmenu e-mailovej adresy. Napíšeš e-mailovú adresu a on ti to hneď pošle do e-mailu, alebo túto Nova Plugins, čo sme boli, kde to sme... tak tu si to stačí iba stiahnuť. Hej. Keď si prejdeš na tie Nova Titles, tak dáš download free a stiahne sa ti to. Inštalácia je jednoduchá, dvakrát klikneš na DRFX súbor a ten ti to nainštaluje a hneď to uvidíš aj v DaVinci Resolve. Sorry ľudia, som trošku pometený dneska, lebo teda posledných pár dní, lebo som mal otraz mozgu, takže ešte sa trošku z toho dostávam a musím sa trošku rozprávať, ale nie je to nič hrozné. Prežijem. Ukážem vám ešte nejaké efekty, ktoré ja rád používam. Tam si znova teda adjustment clip a máme tu napríklad takýto glass effect. To som si tiež niekde na Google našiel. Hej, ten glass effect vám robí to, že vám ako keby robí také rozmazanie pozadia a znova, čo je výhoda toho? Môžeme si to nastavovať ako chceme. Hej, ja budem chcieť šírku, mať takúto, corner radius, čo je zaoblenie rohov, iba takéto. A dajme tomu, že to budem chcieť posunúť takto a mať to iba tu dole. Hej. Pričom keby ste to mali ako nejaký overlay, zase tieto veci tam nemôžete takto jednoducho robiť. No, ja sa poviem, čo tu ešte mám. No, to bude asi všetko, čo sme prešli. Som teraz ukázal, ale mám tu vytlačený papier v roku 2004, ale nevadí, máme to lepšie. Kľudne, keď máte nejaké otázky, napíšte mi. Budem rád. Toto som plánoval taký polhodinkový stream, čo akurát nám vyšlo. Čo som rád, že som mal, čo dúfam, že som zrozumiteľný pre vás, pre všetkých. Musím sa ešte pozrieť, čo tu mám, keď mi dáte nejakú otázku. Že či by tu niečo ešte zaujímavé bolo. Prípadne prejdeme tuto na stránku. To Mr. Alex Technology. Má tu pár pluginov zadarmo, keď tuto si kliknete na free. Tak nejaký Magic Animate, Magic Subtitles, to moc nepoužívam. Ale ten Magic Zoom je super. Magic Zoom stará verzia. Tieto subtitles. Viete si v týchto pluginoch väčšinou kúpiť aj nejakú free verziu alebo teda pro verziu, ktorá prináša nejaké ďalšie vymoženosti. A už som aj spomínal, keď ste tu neboli, viete si kúpiť aj napríklad nejakú banku, ktorá vám
sprístupní viacej pluginov naraz, napríklad takéto Envato. Ja vám to skúsim ukázať, Elements Envato. Tu si to kúpite na mesiac, tu to píše 14,50, ja to už momentálne teraz veľmi nepoužívam, ale tuto sa viete niekde prekliknúť. Hej, tuto keď si prejdete, že Video Templates, DaVinci Resolve, a mne to nebude tu, sorry. Keď si nepamätám úplne, dlhšie som tu nebol. Resource Web, aha, tuto, plugins, že by to bolo, nie. Skúsime. Viem, že tu som si stiahoval. DaVinci Resolve plugin. Skúsim to nájsť. Aha, sorry, to bude asi v addons. Photoshop, tak nie, addons. Nejaké ľudky tu máme, to som ešte zabudol povedať, tak to hneď poviem. To zmenili. Takže tuto som niekde ich sťahoval, ale ja som si úplne istý, že kde. To bude asi tuto, hej. Okay. Hej, napríklad takto v Envato Elements si zase viete stiahnuť nejaké type titles, ľudky. Ľudky sú v podstate ďalšia časť, dajme tomu pluginov. Máte napríklad takýto obraz, hej, ktorý je šedý, ja sa prepnem tuto, ktorý je šedý, teraz nemá konvertované farby do 709. Je to na vlogu nastavené a keby ste tam chceli nejaký priamo dizajn. Ja som si stiahol takéto halloweenské ľudky, keď si prejdeme napríklad na tú S-Log 3, tak môžete vidieť, že už nám to hodí farbu. Hodí to takto do zelená, do modrá, prípadne takto do, aká to je farba, do takej šedej alebo aké to je farby, hej, sepijovej farby. Takže vy si môžete takto jednoducho tú ľudku natiahnuť na váš obraz, čo vám môže ušetriť zase veľa času, keď nemusíte tam dávať konvertovať, nemusíte sa hrať s farbami. Niektoré tieto ľudky vám vedia urobiť veľmi pekný look, napríklad presne takýto hororový. Väčšinou sa to inštaluje tiež buď cez inštalačku, alebo keď prejdete do Files, Project Settings, Color Management, tak tu si viete otvoriť Open LUT folder. Hej. A tuto môžete vidieť, kopu týchto lútiek som si tam dal sám. Neviem, tu je Ten Lutz, ACES, ARRI, prípadne tuto Sony 2, hej, to vám tiež môžem ukázať. Stačí to tam nakopírovať. Jednoducho stiahnete tú zložku, nakopírujete a už sa vám to zobrazí v tomto zozname. Prípadne vypnite, zapnite program, ak by ste to tam nevideli. Alebo je tam, že Refresh LUTs, keď dáte práve tlačítko, tak tu máte Refresh LUTs a ja tu pozriem ako toto Sony 2, čo som si tam stiahoval. Je tu nejaký Blockbuster, hej, a keď si pozriete, tak už nám to robí nejakú farbu. A prevádza nám to samozrejme z S-Logu do Rec 709. Napríklad toto sú aj základné, ktoré už sú predinštalované. Takže keď si to ja takto natiahnem, tak môžete vidieť, už mám pekne konvertovaný ten obraz a nemusím nič zdĺhavo robiť. Inak by som to musel robiť takto, že by som si dal Color Space Transform. Tu by som si musel nájsť Sony S-Log 3, teda SGAMU 3 a S-Log 3. Hej? Ale robí to v podstate to isté, len tým, že ja si to tu natiahnem. Samozrejme máte väčšiu flexibilitu, keď si to robíte sami, hlavne pri tých farbách, ale vie vám tu zase ušetriť kopu času. No, jak sme na tom? Takže keď otázky nemáte žiadne, tak ešte raz zdôrazním, keď ma chcete podporiť a tvorbu dobrých pluginov ďalších, tak určite choďte na novaplugins.shop, to už som vám hádzal do chatu. A keď si niečo kúpite, tak budeme radi, budeme vedieť, že máme vytvoriť ďalšie, dajme tomu, pluginy, rozmýšľať nad tým a kľudne nám aj napíšte, že aké pluginy by sa vám páčili a mohli hodiť. Ja si potom na ďalšiu časť, o chvíľočku by mal výjsť nový plugin na
na titulky, ktorý vám bude vedieť urobiť titulky, dajme tomu, ako to má caption, že nebudete mať len klasickú vygenerovanú titulku bez nejakého efektu, ale aj s nejakými animáciami, kde sa budú jednotlivé slova, dajme tomu, zvýrazňovať, zväčšovať, farebne meniť. Takže keď to vyjde, tak by som urobil aj ďalšiu časť toho. No, to bol taký rýchly stream pre dnešok. Keď sa vám video páčilo, tak mi prosím vás dajte odber a budem sa tešiť u ďalšieho streamu. Čaute.